Lukáši, díky, že jste sem k nám dorazil. Navzdory skvělému vstupu do utkání dnes Sparta na body nedosáhla, tak pojďme hledat příčiny, co bylo špatně. Ťažko sa mi hľadajú slova po takom zápase, čo bolo špatne, čo bolo dobré. Mali sme, myslím si, že výborný vstup do zápasu. Dá sa povedať, Plzeň sme do ničoho nepustili a ako by nás ten gól trochu zabrzdil a proste od toho momentu sme začali úplne inak hrať, úplne inak sa správať na tom ihrisku a zrazu my, čo sme mali byť na koni, tak zrazu Plzeň bol na koni a vyzerá to tak, že možno chceli viac ako my a dneska naozaj vyhrali zaslúžené, pretože chceli viac ako my. Vy máte především útočné povinnosti, ale budete se mnou souhlasit, když řeknu, že Sparta dnes defenzivně zápas vůbec nezvládla? Nie, ja to neviem takto hodnotiť po zápase, na to máme trénerov, aby sme si to rozobrali. Mojou úlohou je, aby som pomáhal mužstvu, hral za tým a bohužiaľ dneska nám to nevyšlo a samozrejme sme sklamaní, lebo takto hrať nemôžeme, ale hovorím, máme pred sebou ďalší zápas, musíme sa z toho oklepať, ale určite takýto výkon nemôžeme podávať. Jak vy jste se cítil, protože pokud budu mluvit o vašem individuálním výkonu, minimálně v prvním poločase jste vypadal výborně, živě. Tak vždy sa snažím odohnať maximum, pokiaľ mi to zdravie dovolí. Bol som trošku obmedzený tým zdravím, ale bohužiaľ na to sa vyhovárať nebudem. Dneska sme to nezvládli a neviem, ťažko sa mi hľadajú slova. A pokud je o váš odchod ze hřiště, asi předčasný můžeme říci? Neviem, trénerové rozhodnutie, samozrejme, trápilo ma trošku zdravie, ale na to sa vyhovárať nebudem, pokiaľ som na ihrisku, odovzdám maximum, či som zdravý, či nie, ale hovorím, som sklamaný dneska z výkonu a z výsledku. Vy jste řekl, Plzeň dnes chtěla víc než my. Jaký je to signál pro ty další zápasy? Protože situace je teď pochopitelně složitá, Sparta je rázem na 4. místě. Tak vidíme, tá tabulka je bláznivá, netýkať sa prvého miesta, druhé, tretie, štvrté, naozaj sme blízko pri sebe a hráme medzi sebou ešte zápasy, takže musíme sa lepšie do tých zápasov pripraviť a hlavne lepší výkon odovzdať. Děkuji za rozhovor. Čau.